servus, Paľko. Tu si mi, tu. Netáraj. Veď to je kôž na smetí. Ja sedím tu. Aha. No vidíš. Ja som tiež tu. Ale nehovor. A kde si bol? V trafike. Aha. A na čo? Kúpiť tabak. A mali? Čo? No tabak. A kde? No v trafike. Ja neviem. Bolo zatvorené. Koho zatvorili? Asi trafikanta, keď neotvoril. Aha. A vieš o tom, že v stredu býva zatvorené? Teraz už hej. Pivo si neobjednáme? A od koho? No od čašničky. Ak ju vidíš, tak objednaj. 4 piva, slečna. Prečo 4? Aby sa nemusela stále behať. Aha. Ozaj. A včera ma skoro zabil trolejbus. Nehovor, a kde? Na železničnom prechode. A čo si robil na železničnom prechode? Čakal som na autobus. A prišiel? Kto? No, autobus alebo vlak? Nie. Prišiel trolejbus. Skoro ma zabil. Aha. Takýto kúsoček 100-metrový chýbal. Aha. Aha, pivečko. Dajme si na zdravie. Už ho doniesla? Hej, počkaj, dám ti ho radšej rovno do ruky. Koho? No to pivo. Dajme si. Á, tak na zdravie. Na zdravie. A čo doma? Kto? No vaši. Naši? Hej. Ja neviem, naši už nežijú. A žena? Moja? Hej. Tá ešte žije. Tvoja už nežije. Ja viem. A ako sa má? Kto? Tvoja žena? Ale nie. Tvoja. To neviem. Ale opýtam sa a zajtra ti poviem. Dobre. Tak dajme si pivo. Na zdravie. Na zdravie. Celkom dobre, to je Plzeň? Asi. Alebo Trnava. Neviem. V Trnave som mal sesternicu. Volala sa Totova. Chodila tam na poštu. Ale nehovor. Veď ja poznám jednu Totovu, ale tá bola z Trnavy. Koho zabilo? Ale nikoho. Tak to ti bola sesternica? Kto? No Totová. Z Trnavy. Jo, hej. Chodila tam na poštu. To ti je strašne šikovná žena. Raz ti ju ukážem. Ty si ju poznal? Ja, hej. A ty? A veď mi bola rodina. Ona chodí na tú poštu však. Nechodí. Zomrela pred 2 rokmi. Kto? No toto vás, pošty. Že zomrela? Hej. Tak preto už nechodí na tú poštu. No preto, preto. Tak už ti ju neukážem. No ako chceš. Celkom dobré pivo. To je Plzeň. Plzeň? Ty ako vieš? No podľa chuti. To poznám, aj keď nedovidím. Tak si ešte objednáme. A dobre sa dívaj. Ten výstrih, čo má čašníčka, musíš zbadať aj ty. Čo má? Kto? No čašníčka. Jaj. Výstrih. Hej? A kde?
No čo kde? No normálně, tuto vpredu na prstiach, no. A to ju nebolí. A čo ja viem, či sa holí? Opýtaj sa jej, keď ti donesie. Dobre, ale ja by som mal ešte skočiť do tej trafiky. Do trafiky? Hej. A na čo? Tam nemám sesternicu. Kúpiť tabak na fajčenie. Zatvorili trafikanta, zabudol si? Darmo pôjdeš. Ty táraš, veď darmo nie je trafikant. Nie? No to je škoda, ako trafikant by nebol zlý. No tak zavolaj radšej tú čašničku, nech sa pozriem. Ale nech chodí pomaly, aby som si to všimol. Neboj sa, vybavím. Haló, slečna! Ešte 8 pív! A noste nám ich pekne po jednom!